Zimný štadión v Šali cez víkend privítal nadšencov a fanúšikov hokeja. Na ľad sa postavili hráči z HK Los Amateros Šaľa a HC Otice z Česka. Podujatie otvoril miestny folklórny súbor Šaľan. Sme radi, že folkloristi prijali naše pozvanie, bolo to taká spoločná taká myšlienka, tak sme radi, že to vyšlo takto, ako to vyšlo a že sa nešmykli, lebo som sa trošku toho obával. Bolo to prvýkrát na ľade aj pre nich, aj pre nás. Takže verím tomu, že akcia dopadne dobre. Počasie nám vyšlo a už len športu zdar. Potešili sme sa, že nás takto oslovili. Navzájom sa podporujeme tu na Šali, ako aj športové, aj trošku také kultúrne spojenie. Takže myslím, že ľudia prišli aj kvôli tomu, verím, že aj kvôli nám, aj samozrejme kvôli tomuto hokejovému zápasu. Ako sa vám dnes tancovalo na ľade? No, tancovalo sa nám veľmi šmikľavo, ten koberec sa naozaj hýbal a sme tancovali tak na pol plynu opatrne, aby sme teda sa nešmikli a nespadli. Je to pre nás úplne nová skúsenosť, premiéra na ľade, takže sme naozaj boli veľmi, veľmi opatrní. Mne sa tancovalo veľce super, som sa to tešil, lebo na ľade to sme mali, ako sa hovorilo, úplnú premiéru, takže bola to aj výzva pre nás, ako to celé dopadne a či sa nešmykneme, to sme sa najviac obávali, sem tam sa sa troška šmyklo, ale myslím, že sme to ustali dobre. Takže odteraz len na ľade. Myslím si, že stále necháme tomu pódiu klasickému prednosť. Nechýbalo ani úvodné vhadzovanie buly. Bude nám ho Peťko Baláš hádzovať s pani viceprimátorkou mesta, keďže pán primátor ochorel a hrá sa 3x20 minút. Diváci, nech sa verím, že sa zabavia a že bude dobrý hokej. Už je to po druhý krát, čo som hádzala buly na tomto podujatí a je to pre mňa nesmierna čest. Prvýkrát som bola vo veľkom strese a teraz som si to naozaj užila. Vy ste sa teda zo svojho športu presunuli takto na ľad, takže aký to bol pocit? Tak sem tam ako fandím hokejistom a tu ma pozvali, Palko ma pozval do Šale, že či sa dojdem pozrieť, no sem tam už som bol na hokeji, no ale tak samozrejme, že takúto príležitosť som nemohol odmietnúť. No a tak ten úvod celkové, všetko sa mi to páči tu, až na to, že nemám korčule, no ale moc som dávať pozor, že sa mi to nešmyklo. Ako ste zareagovali, keď ste dostali ponuku prísť do Šale? To bylo fantastické okamžitě a vzniklo to na Instagramu, kde jsme se s Pálím seznámili. A já když jsem viděl to, co tady máte, tak okamžitě mi to bylo sympatické a chtěl jsem to odehrát. To znamená, že když přišla ta nabídka, tak v podstatě já jsem věděl, že okamžitě seženu kluky, kteří tady se mnou jakoby rádi pojedou a věděl jsem, že to bude super, ale to, co je tady skutečně a to, co připravil Pálí, tak my jsme z toho opravdu překvapení, jak příjemná atmosféra tady je a jak to tady je všechno nachystané. Musíme jenom smeknout klobouk a jsme na těšení. Máme takéto zimu mriavky. Je pre mňa naozaj veľmi vzácne ako pre občana Šale, že máme takéto podujatie, pretože to už sa málo kedy vidí, že jednoducho naši nadšenci zorganizujú takéto zvučné podujatie pre širokú verejnosť. A navyše ešte je veľmi dôležité, že to, čo sme kedysi zaznávali a chceli sme výlučne krytý štadión, tak my tu vieme korčulať pod holým nebom a to je práve senzácia aj tohto podujatia. V logu Winter Classic 2024 figurovalo aj číslo 67, keďže šalianskí hokejisti venovali aktuálny ročník svojmu bývalému spoluhráčovi Gabimu, ktorý zomrel na jar minulého roka. Číslo 67 bolo rokom jeho narodenia, no zároveň sa vynímalo na jeho drese. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.